Budeme platiť Mailand. A sťahovanie vždy trvá dlhšie, ako si myslíš. A mohli by si trošku pohnúť. Ale vidíš, ako sa obracajú. Vieš, aká je to náročná robota? Mm. Ale som radšej zavolala tých, čo nás ťahovali vo firme. Títo sú vo forme. Pozri na tohto. Koľko môže zarábať taký sťahovák? Andy. Čo? Je zlatý. A ty si tehotná. A? Niektorých chlapov to vzrušuje. Môžete to prosím za mňa zobrať? Jasné. Po vrecku. Aha, jasné. Zadno, ja, zadno. Pardon. Je to správa. Môžete mi ju prečítať? No, samozrejme. Som sa do vás zamotala. Vidíme sa večer. Neviem sa dočkať. Ľubím ťa. Pusa, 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 Karol. Zlatý. Ďakujem, ďakujem. Toho si zjavne vzrušovala.